Dobre, kým sa napíšu diplomy, tak sa vám chcem všetkým poďakovať za to, že ste našli sebe toľko odvahy a že ste sa prihlásili a že ste odohrali celý súťažný turnaj. Ako ste sami zistili, hodiny tiež nie sú na parádu, treba si dávať pozor na čas, lebo zbytočným je, keď mám veľa figurok, super skoro žiadnu a ja prehrám na čas. Takže dávať si na to pozor a nezabúdať, že partia sa môže skončiť aj remízou. Toto nie je prehranie jedného, síce ani vyhrá, ale aj keď mám pol boda, je to vždy lepšie, ako keby som mal nejakú hlupo prehrať. Takže už len chvíľku počkáme, kým sa dopíšu diplomy, aby ste ich mali pekné, aj zatvorené vo folii, a potom budeme volať hráčov postupne podľa toho, ako sa umiestnili. A tí si budú vybrať ceny z našeho výkladu. Ešte chvíľočku, prosím. Tak ten, kto skončil vyššie, mal viacej bodov, tak má právo si skôr vybrať, akú cenu chce podľa vlastného výberu. Potom, ak sú medzi vami takí, ktorí nemali možnosť vypísať tú našu brožúrku s rodičmi ohľadne prihlášky do Kysuckej šachovej školy, tak si ju ešte môže zobrať, máme ich tu ešte dosť na stole. Alebo keby ste mali kamaráta, ktorému sa ten lístok s tým letáčikom tej Kysuckej šachovej školy nevyšiel, to môžete úplne zobrať, aby si to mohol vypísať. Ak sa vám dnes páčilo na turnaji, tak sa potom nezabudnite na jeseň na vašej škole prihlásiť do šachového krúžku. Takýchto turnajov budeme robiť ešte veľa a nie len medzi vami, ale zavoláme, pravda, že mladých šachistov aj z iných miest, aby to bolo pestrejšie. Komu sa páčilo dnes na turnaji? No super. Super, a ja teda dúfam, že ak sa vám budú páčiť aj ceny, ktoré si vyberiete, takže sa prihlásite do šachového krúžku, aby ste mohli hrať za svoju školu, aby ste ju mohli reprezentovať a prípadne, aby sme, až sa trošku zlepšíte, ešte mohli chodiť po celom Slovensku a hrať turnaje aj s deťmi z iných miest. Pomaly sa už chystajú diplomy a ja by som zavolal víťaza dnešného turnaja, ktorým sa stal so ziskom 5 bodov z 5 možných Juraj Adamčík z základnej školy Nore Štefánika Čaca-Žarec. Takže ešte chvíľočku, diplomy už nebudú. Ale môžeme zavolať druhého v poradí, ktorý takisto zahral vynikajúco. A opäť je to žiak z základnej školy Nore Štefánika Čaca-Žarec. Tiež získal 5 bodov a mal len trošinku horšie pomocné hodnotenie a volá sa Jakub Zajac. Výborný výsledok. Výborný výsledok. A pretože získal rovnaký počet bodov ako víťaz, zaslúži si aj medailu a môže si vyberať cenu. Diplomy sa hneď donesú, potom odovzdáme diplom. Ešte chvíľočku. Ešte by som chcel povedať, že pravda, že ak chcete chodiť do krúžku, tam sa naučíme presne, ako sa bude hrať rozumne s hodinami, aby človek mal stále dosť času, aby vedel matovať, aby vedel dobre začať partiu. A ak sa vám páčilo, tak si pravda, že zavoláme aj našich bojovníkov. Verím tomu, že sa vám dnes páčili ich vystúpenia. Super. Dúfam, že diplomy už za chvíľočku budú, už sa zatavujú do fóry, aby vám dlho vydržali. Dobre, zavoláme si tretieho v poradí, vynikajúce tretie miesto so ziskom 4 bodov,
získal Lukáš Sadlek zo základnej školy Rázusova. Ak by sa niekto veľmi ponáhľal, diplomy mu pošleme do školy a pani učiteľka alebo pani riaditeľka ich odovzdá. Dobre? Takže prejdeme na 4. miesto. Na 4. mieste sa umiestnil so ziskom tiež 4 bodov, ale s trošinku horším pomocným hodnotením žiak Stanislav Gabriš zo ZŠ Zákovčie. Dobre, takže na 5. mieste s rovnakým počtom bodov ako 3. a 4. miesto sa umiestnil Denis Kuka, základná škola Mr. Štefánika Čaca Žarec. Šieste miesto. Na 6. mieste opäť so ziskom 4 bodov, ale trošku horším pomocným hodnotením Erik Gužík, základná škola Mr. Štefánika Čaca Žarec. Na 7. mieste opäť 4 body, ktorý je posledný 4-bodový žiak Peter Grochal, základná škola Komenského. Diplom dostanú v prvých 10, takže ešte aj na 8. mieste. Na 8. sa umiestnil žiak Matej Kizek, základná škola Rázusová, s ziskom 3,5 boda. Deviate miesto, 3,5 boda Marek Vrubel, ZŠ Mr. Štefánika Čaca Žarec. A na 10. mieste, čo je ešte stále diplom za 10. miesto, sa umiestnil so ziskom 3,5 boda Denis Mičo, ZŠ Rázusová. Jedenácté miesto Žulo Samuel, ZŠ Mr. Štefánika Čaca Žarec. Dvanácté miesto Michal Gabriš, základná škola Zákovčie. Trinácté miesto Matúš Kováč, základná škola Komenského. Pravda, že výsledky budú ešte vyvesené na každej škole, aby si to mohol každý pozrieť. A pani riaditeľky vám potom ešte dostajú diplomy, aj na internete budú. Takže ideme na 14. miesto Juraj Stolárik, základná škola Rázusová. Petnácté miesto Andrej Šamaj, základná škola Komenské. 16. miesto Marek Machil, základná škola Rázusová.
17. miesto Marian Bruchlík, základná škola Komenského.